Hey. Hey! Hej! Čo je? Hada si nespal v parku za bielého dňa. Ja? Myslím, že som. Už si sa opil, kedy si stihol, sakra. Náš kamarát šiel von skrz naskrz. Škoda. Si aspoň snímal niečo pekné? Myslím, že som sníval. Daj! Je naozaj. Sníval som, že pijem pred obchodom. Lenže som to nebol ja. Akože bol som. Ale som nebol. Bol som to ja. Bol, ale starý. Pil pred obchodom? Ty si, kamarát, vážne šiel von. Bolo tam ešte niečo. Čo? Anna. Čo? Niečo sa bolo stalo Anne. Musím ju zavolať. Nehlási sa. Kto? Anna. Niečo nie je v poriadku. Človeče, čo ti je? Upokoj sa. Určite nepočuje telefón. Možno je v kúpeľni. Alebo si vypla zvuk? Možno spí. Kto vie? Čo si tak zrazu rozrušil? Neviem. Poďme do záhradky na jedno studené. Ja platím. Nie. Nie, nie. Musím nájsť Anu. Čo ťa napadlo počas bežného sna? Rozhodne to nebol bežný sen. Také niečo som v živote vo sne nezažil. Niečo nie je v poriadku, cítim to. Bože, Adam, znieš ako moja stará mama. Nechaj to. Poďme na pivo. Nie. Musím nájsť Anu. Pozri sa ho. Nuž choď! Čakáme ťa v záhrade. Keď ju nájdeš, ty príď! Aký človek. Poďme. Poďme! Anna šla.
išla do záhrady ťa nájsť. Oho, kto nám tu prišiel? Sadni. Nebudem. Kde je Anna? Ale teraz tu bola. Tu. Čo sa trucuješ? Robil som srandu. Bola tu, odišla. Pred minútou. Pravda? Odišla pred minútou. No, hľadala ťa. Poď, sadni si s nami. Poď, nech si popijeme. Nechcem. Ale poď. Nechcem, nebudem. Musím nájsť Anu. Anna.